pre mňa Miro znamenal určitú istotu v tej hokejovej kvalite, ale aj v tej ľudskej kvalite, ktorú dokázal realizovať v pozícii kapitána. Počas mojej celej kariéry, pokiaľ sme spolu hrávali aj v tých mládežníckych súťažiach, bol vždy kapitánom mužstva. Keď je Miro na ľade, tak pozerám, čo sa deje, a potom, keď je na striedačke, tak pozerám zase na striedačku. Veľa mladých ľudí má sny a málo kto asi dokáže aj ich nejak naplniť a ísť za nimi aktívne, lebo každý nejak čaká, že jedného dňa sa ráno zobudí a že ten sen nejak príde za ním, ale je to presne naopak. Treba za ním ísť a potom jedného dňa sa možno stane realitou, tak ako sa to podarilo mne. Sme majstri sveta! Sme majstri sveta! Bolo to dojímavé pre nás všetkých vyhrať takýto veľký turnaj a vyhrať to poprvýkrát a nejak tak ukázať, že aj takáto malá krajina dokáže byť úspešná medzi tými veľkými. Vedeli sme, že tá chvíľa pravdepodobne sa nezopakuje tak skoro. Možno to je jedinýkrát v živote a dneska myslím, že to každý z nás nosí v sebe ten pocit a myslím, že niečo, čo z nás zostane asi aj celý život. Miro mal v hlave, budem hokejista, a to dokázal pretaviť a je to pán hokejista. Som veľmi rád, že vyrastal aj tu na týchto lúčkach. Miro bol od malička vodcovský typ. On ešte ako deti, školkári, alebo školáci, keď hrávali pred činžiakom fotbal, keď hrávali kdesi, on bol ten, ktorý rozdieloval tým mužstva, on ktorý losoval. On bol ten, ktorý sa dokázal hádať za každý gól. On bol ten, ktorý chcel, aby bolo všetko spravodlivosť. Jeho strašne ubíjala krivda, čiže keď ho tí starší chceli nejak dostať na druhú kolaj, on bol schopný sa vadiť, on bol schopný bojovať za to a on jednoducho musel dosiahnuť svoje. Ako tretiačik, alebo možno to bol ešte druhák, si zlomil kľúčnú kosť. A hovorím, Mirko, čo tu robíš? Prišiel na štadión, samozrejme hneď ku korčuliam a obúvajte ma. A ja hovorím, kde ideš? No ja idem hrať. Ja hovorím, však máš kľúčnú kosť zlomenú. No ale túto ruku mám voľnú a z touto ja strieľam gól. Z detstva si pamätám, asi najväčší vplyv na to naše mužstvo mal ten náš tréner Nemec. Mira nikdy nič nezmení. Miro má rád hokej, má rád šport. Aj keď bol na nás prísny a báli sa ho ešte aj protihráči, ktorí proti nám hrali, lebo on tak kričal z tej našej striedačky na nás, že ešte aj to druhé mužstvo malo asi niečo v nohaviciach. On sa testuje, on stále súťaží a on moc nedáva tie emócie do sveta, najavo, ale má to niekde vnútri, že chcem vyhrávať. Už od malička taký bol, strhol kolektív. Vedeli sme, čo od nás vyžaduje a keď sme to splnili, tak väčšinou sa dostavili aj výsledky, aj tituly majstrov Slovenska. A my sme tak naučení od toho Jožka Nemca, že v podstate to, čo sa povie, tak to má platiť. Aj títo Topolčani, tu sa musí niečo urobiť. No. Zvlášť po včerajšom výsledku, lebo ten včerajší výsledok, škoda, že si včera nebol na hokeji, keby si bol včera videl, čo tu Kimian dokázal. Najväčšia radosť pre mňa ako pre mládežníckeho trenéra je, že táto krásna trofej, titul majstra sveta v ľadovom hokeji, je tu v rodisku Mira Šatana, tu skutočne aj patrí, lebo jeho rodičia už od malička, keď bol tretiak, štvrták, asi cítili, vedeli, že čo z neho bude a umožnil mu tento hokejový rast. Ja som bol taký dedinský futbalista a ja som chcel mať s neho futbalistu. Futbal hrával veľmi dlho a rozhodoval sa medzi futbalom a hokejom. V tom hokeji som mal šťastie na toho môjho trénera, na pána Nemca. Bolo vidieť, že mu na nás záleží, na tých deťoch. A niekedy boli také dni, kedy si bolo treba v nedeľu vybrať, že či pôjdem na hokejový zápas alebo na futbalový. Tak rozhodovalo aj to, že na futbale niekedy pršalo a to som ja veľmi nemal rád. Takže na tom hokeji predsa len bola strecha. Miro, keď začínal v tom veku 3., 4., 10, 11 rokov, mal jednu tú výhodu, že mal to myslenie, by som povedal tak možno, že o nejaký rok, dva rýchlejšie alebo vyššie, jak mali tí jeho spoluhráči. Takže on sa dokázal presadiť na tom ľade tým, že mu to nejak tak lepšie pálilo a už vtedy blafáky a dvíhačky a čo ja viem čo, keď ešte tí chlapci jeho veku s týmito vecami zápasili a on to už vtedy ovládal. Vedel precítiť tú hru a vedel zhruba, čo sa udeje v priebehu pár sekúnd nasledujúcich. Ja sa priznám, že ja som vždy vo svojej schopnosti veril a
Vždycky, keď tí druhí pochybovali, tak to bolo také palivo do toho môjho motora a to ma hnalo dopredu. Ale niekedy môže byť emócia aj tým negatívnym momentom a je dobre mať v tom strede človeka, ktorý vie udržať tú chladnú hlavu a vie si udržať od tých emócií aj trošku odstup. Keď sa Mirovi nedarí, alebo je také obdobie, že je viac stresov, sú vypäté situácie, tak Miro nie je typ, ktorý by doma stresoval, alebo že by bolo doma nepríjemne, on je len ticho. A to ticho je hrozné, lebo trvá dovtedy, kým on si tú situáciu v sebe nevyrieši a jednoducho ho musíme rešpektovať. Miro je tajnostkár. Miro moc ako neotvorí svoje vnútro. Ja neviem, či vôbec okrem jeho rodičov niekto vedel, že má nejakú vážnu známosť. Toto sú práve tie veci, kde si Miro ľudí moc nepripúšťa. Samozrejme, že nikto si nepamätá to svoje detstvo, že ako na ňo určité veci vplývali a prečo sa jedného dňa ako o ňom povie, že či je introvert alebo extrovert. Miro bol v detstve taký výkuk, tiež, ak by sa dalo povedať. Miro mi zabalil také veľké kružidlo do novín. Vtedy mi tie noviny takto natiahol a pozbudzoval ma, že no Rado, teraz ukáž, že či si chlap. No ja som sa tam predvádzal, že aký som ja charakterista. No, teraz prišlo k tomu veľkému náprahu. Pravda, že som to preťal aj s tým kružidlom, to boli také veľké kružidlá. No a vtedy nastal smiech obrovský. No bohužiaľ musel som si to uhradiť, lebo bolo to na môj účet. Najviac asi dokážem prekvapiť nejakou hlupou poznámkou, ale to by som asi ďalej nerozoberal. My sa už dobre poznáme za tie roky, ale keď prekvapiť tak v dobrom, že niektorú z tých svojich ľudských vlastností ešte vylepší a potom si o ňom myslím ešte viac. Keď som ju stretol, tak dá sa povedať, že som bol úplne ignorant, čo sa týka hlavne opernej hudby. Bol aj na viacerých hodinách spevu v New Yorku alebo tu a navštívili sme množstvo predstavení, či už na Broadway alebo v Metropolitnej opere. Hlavne cez jej spievanie som sa možno niečo máličko o opernom speve naučil a dokonca viem už ten dobrý spev oceniť. Miro je taký otec, aký je človek. Každú voľnú chvíľu, i keď niekedy ich má veľmi málo, venuje tým deťom a nie je nejaký nervózny pri nich, ale skôr trpezlivý a keď aj vzniknú nejaké stresové situácie, tak sa ich snaží riešiť tak ako všetko pod kontrolou. Ja som do Lillehammeru odchádzal, myslím si, že už vtedy som viedol tabuľku ligových strelcov, ale predsa len som bol úplne neznámy hráč, ale tréner Šuper dokázal mi dať dôveru a zobrať ma do toho mužstva. V tých mojich 9 gólov tiež asi nikto nečakal, ja určite tiež sám od seba nie. To bolo takým nejakým odrazovým mostíkom pre začiatok tej mojej zámorskej kariéry. Keď ako 18-ročný, 19 odchádzal do tej Ameriky, tak sa mama dosť naplakala. No a tak bol odkazaný sám na seba, tam nemal nejakú veľkú pomoc. Keď príde hráč z Európy, tak musí sa prispôsobiť nielen inému štýlu na ľade, ale aj kultúrnym zmenám v živote a vyššiemu nasadeniu, vyššej sile hráčov, vyššej rýchlosti v zápase, takže je tam strašne veľa vecí, ktorým sa musí dokázať nejak adaptovať. Ja si myslím, že ten prívlastok, ktorý dostal v Zámori, že je tichý zabijak, sa dá preniesť trošku aj do tej pozície vnútri v mužstve, že tam síce nefungoval ako zabijak, ale ten tichý vnútorný líder, ktorý vedel usmerniť možno niektoré veci lepšie ako niekto iný, kto je možno trošku ináč exaltovaný a trošku ho je možno viac vidieť. V čase, keď Miro bojoval o Stanley Cup, finálové zápasy som ani jeden nevidela, pretože sama som bola v 8. mesiaci tehotenstva a mala som čo robiť, aby som pri tých všetkých stresoch udržala malú ešte aspoň mesiac v sebe. Ale nakoniec všetko dobre dopadlo a Miro vyhral 12. júna Stanley Cup a o mesiac neskôr, 12. júla, som porodila našu dcerku Viktóriu. Chodím, dá sa povedať, do prírody, keď sa cítim unavený, chodím oddychovať, mám rád Tatry, mám rád túry v lete, teda na nejaké vysoké kopce. A moje hobby golf tiež, dá sa povedať, taký výlet do prírody, aj keď nie do hôr, ale určite je to krásne parkové prostredie a tiež si tam viem, hlavne keď idem na nejaké nové ihrisko, ktoré som ešte nevidel, tak vie to byť aj taký iný, než len ten fyzický zážitok.
No tak ten posledný zápas vo Vancouveri bol určite jeden z najťažších na stravenie. Obrovská šanca získať medailu z olympiády bola pred nami a vlastne mali sme na to 20 minút, aby sme nejak ten výsledok uhrali. V tej kabine bol veľký smútok, boli tam, sa priznám, boli tam aj slzy u niektorých a to každý cítil, že sme prepásli obrovskú šancu. A odišli sme určite z toho turnaja s pocitom veľkého sklamania a straty niečoho, čo sa už pravdepodobne nezopakuje. Samozrejme si musím v prvom rade uvedomiť, že pri takomto sklamaní, že je to len šport. Sú oveľa ťažšie životné situácie. Keď si to človek dá do nejakého kontextu a porovná si to s tým, čo je v živote dôležité, tak určite sa mu tá prehra potom, tá športová prehra strávi ľahšie. Myšlienka nadácie Míra Šatana vznikla v Mírovej hlave, lebo takéto akcie charitatívne sa tiež robia dosť, teda tam v Amerike, v Kanade, kde bol. Miro, čo robí ako jenom nadácia, robí dobrú vec a proste aspoň takto môžeme pomôcť na chvíľu týmto ľuďom, hlavne tým deťom, čo najviac to potrebujú. Určite je to veľmi pekné gesto od neho a myslím si, že je to vzor pre mnohých mladých hokejistov a samozrejme aj nás. Obetavý chlapec na ľade aj v kabine. Všetci vieme, keď on povie, čo povedal, tak to platilo a tak to zostalo stále aj v živote, aj mimo hokeja. Myslím si, že to je celý Miro. Ja sa snažím, aby tie sny boli také realistické a už aby neboli také veľkolepé, ako keď som mal možno 15 rokov alebo 20, vtedy to bolo spojené hlavne s hokejom a musím povedať, že som mal šťastie v živote a že tie sny sa mi splnili, takže momentálne moje také želanie je len, aby moja rodina bola zdravá a nejaké veľké sny už v hlave nenosím.